Kysucká knižnica v Čadci a občianske združenie Polonus v rámci zahájenia vzájomnej spolupráce slávnostne otvorili kútik s poľskou literatúrou. Riaditeľka knižnice privítala zástupcov občianskeho združenia Polonus Katarínu Bielikovú a Igora Vargu, zástupcu poľského klubu Zbigniewa Podlešného, konzula Poľskej republiky Gregoša Novackého a primátora Čadce Milana Guru. Novovzniknutý poľský kútik, jeho realizácia pre nás znamená veľmi veľa. Je to prínos pre hlavne pre našich čitateľov, pre kysuckého čitateľa, pre širokú čitateľskú verejnosť, nakoľko o tieto knihy cudzojazyčný je veľký záujem. Pýtajú sa študenti aj teda iní čitatelia, aj detskí čitatelia na cudzojazyčnú literatúru. Máme tu aj obyvateľov, ktorí sú z Polska alebo majú taký nejaký prízvuk poľský, že vieme, že takí sú, už siahli po týchto knižkách, čiže sme radi, že tieto knižky priblížia kultúru a tento región spoza hraníc. Rozhodli sme sa osloviť práve Kysuckú knižnicu, pretože Čadca je veľmi blízko Poľska, je tu veľmi veľa aktivít, nielen spoločenských, ale taktiež aj obchodných. Ľudia majú veľmi dobré spoločenské styky, poznajú sa s Poliakmi, jazdia do Poľska, takže myslím si, že možno tento kútik umožní im trošku zlepšiť si svoje zručnosti v poľskom jazyku a samozrejme predovšetkým oboznámiť sa aj s poľskou literatúrou. Preto prinášame tieto zbierky a dúfame, že Slováci sa trošku lepšie oboznámia s poľskými autormi, s tým, čo čítajú teraz v Poľsku, aké sú novinky vlastne literárne. Poľská literatúra má veľmi dobré meno vo svete. Máme niekoľko aj vlastne víťazov Nobelovej ceny, takže dúfame, že toto umožní sa práve slovenským čitateľom oboznámiť s poľskou literatúrou a kultúrou. Bardzo mnie cieszy ta inicjatywa. Som veľmi rád, že sa otvoril poľský kútik práve v knižnici Čadce, pretože podporuje poľsko-slovenskú spoluprácu. Je to veľmi dôležité, pretože Čadca spolupracuje s mnohými poľskými mestami, pretože každá spolupráca opiera sa predovšetkým na konkrétnych aktivitách. Takže je to jedna z tých konkrétnych aktivít, ktoré majú skutočne podporiť slovensko-poľskú spoluprácu. Funkcionuje medzi Čadcom a jej konkrétnymi partnerami v Poľsce. Prajem aj Kysuckej knižnici, aj tomuto kútiku poľskej literatúry, aby sa naďalej rozvíjala. Aby neostala pri čísle 127, ale aby skončila možno na budúci rok pri čísle 1200. Prajem všetkým a ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili tejto akcie a budem veľmi rád, keď sa takáto spolupráca medzi takýmito spriateľnými krajinami bude naďalej rozvíjať. Okrem knižníc v Žiline, Martine a Dolnom Kubíne nájdú čitatelia poľskú literatúru už aj v Kysuckej knižnici v Čadci.